Berlin. A začína sa so tým, ako maskotka a dve sestry ju nechcú pustiť na bál alebo diskotéku v modernom podaní. No, dobrá. Madame Meklíčová, mohla by som ísť dneska na bál? Koná sa party? Nie, nie, žiadna party. Ale ja už som dohodnutá na vec. Nie, iba oni dve idú. Ty ideš Pete povedať svoj Pete. Povedz Pete. Vy pani povedz. A mala neobrávaj. No, ahoj. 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 Videla som ťa tak smutno, takže či niečo nepotrebuje. No, dneska sa koná v našom meste party a ja už som dohodnutá s kamarátkami, no lenže Mazucha ma nechce pustiť a aj keby som chcela utiec, nemám sa do čoho obliecť. Á, tak dobre, ja ti na čo objednám, aha. Čo napríklad toto? Hej, tie sú pekné. A čo napríklad toto? V pohode. Á, dobre, zavoláme kuriérovi, nech to prinese. Krrrr, tuto poprosi podpis, dobre. Jojo, tu máš krachy. Navleč si to, make-up nech sa nepoznajú. A ešte kľúče od motorky, tu máš. Ďakujem. A už si to, no vybaj. Dobrý. Babi, neuveríte, čo sa stalo. Musíte prísť, môžeme ísť na party. Ideme. Neuveríte, čo sa stalo. Našla som. No došla za mnou jedna vila. Ona vila a ročnička. Ročnička. Ale už sa nevolá, že vila. Ona sa tá volá Emilia. No. A proste, áno. A dala mi šaty a tak. Musíme ísť na ten... Na tú párku proste. Pome. A prečo sa... Tu mám pre teba telefón. Ďakujem. No babi, ja vám musím ukázať môj nový telefón. iPhone 16, prosím vás. Oh my gosh! Ahojte, ja som princ Robert III. Oh môj bože, pusti niečo pekné. Samo, pusti niečo. Čo to bolo? Neviem. Koniec.